Nie. Nie, neviem ešte. Stále nebolo teraz, čo to je. Nie, lebo teraz, čo mala pri sebe veci v Leopoldove, to teraz kontrolujú. To, čo si nemôže zobrať, to mi teraz dáva, čo si ja jej zoberiem domov. A následne potom sa dostávame až k samotnému úkonu. Toto zatiaľ riešime iba také prkotiny. Čiže to... ešte sa tam vrátite. Jasné, jasné. Čiže toto sú jej veci. To sú jej veci, no, ktoré mala v Leopoldove, no, ktoré mohla mať. Sú to časti spisov, časti jej osobných vecí, a ktoré nemôže mať z CPZ, lebo ona musí ísť do CPZ. Aké veci sú tam? Osobné veci. Poznatika. Aj lieky, spisy, dopisy, fotografie. Ešte sa raz otočí. Čo sa týka, čo sa týka väzby, kedy sa si, neviem, väzba, čo sa týka väzby, kedy sa to by malo? Viete čo, neviem vám povedať, jediné čo viem, že službu má pán doktor Hrubala, a či budeme rozhodovať v Bystrici alebo v Pezinku, to ešte neviem, a kedy neviem. Ani za čo? No, za čo ešte neviem, lebo to nám iba teraz povedia. Tam sme sa fakt nedostali ešte. Lebo bola zatýkačná, alebo zadržená nie. Bola? Ona bola zaistená v zmysle policajného zákona, a následne jej bude vypočutá a bude jej doručený návrh na vzatie do väzby. A o návrhu bude rozhodovať príslušný sudca, ktorý je má službu. Ja len toto som uvidel, tam no, ten zatýkač zadržená. Ďakujem. Okay, zatýkač zatiaľ není dôvod. Ono sa nevyhýba. No, však, ale že vraj to bude na dlho. No, lebo tam oni musia všetko spísať, čo v nej je. A preto sa...